Môže sa nájsť. Jedz pritom kľudne. Takže sme nedaleko Nitry. Neviem, kde na benzínke, máme fel. A máme tu svojich krásnych spolužiakov, ktorí raňajkujú. Nikto nie sme chorí. Nikto nie sme chorí. Pretože od 6:30 sme už v autobuse. Na čisto. Taký dobrý jebák máš, presne v strede čela. Ja som a toto je hneď cesta, môžete vidieť, a máme super autobusára. Počúva proste čávo. A zoznam nás s týmto chlapcom. toto je Filip Podoliecký. Tanečník. 15 rokov. Porozprávame najprv o sebe. Nemám rád školu. To sme viacerí. Ani Sofiu. Povedz nám dačo, ja robím vlog na Čau. Sofíne meno. Čau. To pôjde na YouTube. Big brr. Big To je tento Špaťo. Paťo. Tu je Swagger. Tu je Samino. Sofia, kde si? Ideš nám spraviť tour de autobus? Sprav nám oný tour de autobus. Sedia učitelia. Máme naše spolužiačky. Sedím ja. Poď ďalej. Toto je miesto bohov. Takže akurát sa nachádzame pred domom Štefánika a tu hneď vedľa je kostol, kde slúžil alebo bol farárom jeho otec. A akurát vchádzame dnuka a ukážem vám to vnútri. Už sme tu na tomto nádvorí a akurát o takých 20 minút pôjdeme dnuka do jeho domu a tu máme snúbenicu Miroslava Štefánika, sme zistili. No. Takže akorát tuto vidíte Štefánikov dom. A keď pôjdeme dnuka, tak tu máme také, že suveníry, ako keby, a tu je bicykel. Neviem, jak sa na ňom jazdí, ale muselo to byť zaujímavé. Poďte ďalej. Tu máme pecka. A roba. A druhá roba. Tu je filmová sála. A keď otvoríme, máme tu našich krásnych spolužiakov. Sme v muzeu Štefánika. Toto bola jeho kožiska, ale to sa nedá. Týmto kreditom bol prekrstený sám Štefánik. Tam sú jeho rodičia. Albertína a Avena asi. Takže za mnou môžete vidieť suveníry z jeho ciest. Napríklad, môžete si to takto pozrieť. Od tejto časti už začína oblečenie a toto oblečenie je práve z banánového. Nachádzame v jeho rodičovskej spálni, ale oni to predobili ako jeho parížský byt. Ako môžete vidieť, mal ho veľmi honosný a veľmi bohatý. Napríklad glamour. Blonde, ty brunetky. A tu mal príličnú žehličku, svoje parfémy a hrudenia. To je naša posledná miestnosť, asi aj tá najsmutnejšia, keďže je venovaná Štefánikovému poslednému letu. Hore už nám visí lietadlo, a kým letel svoj posledný let, teda z Talianska, do Československa. Letisko sa nachádza v Bratislave, staré letisko v bratislavských Vajnoroch, no a lietadlo padá v Ivánke pri Dunaji. To je za prvé, a za druhé nepôjdem. Predposledná časť nášho výletu je Aupark v Piešťanoch, že ozveme sa na potom buse. Piči, to je tu horšie ešte ako v Lučenci more. Kumpál. Mali sme kumpál s mačkou. Kumpál. Mňau. Isto tu takú oškodovali ráno. Ja ťa neznášam, Devran more.
Aj mňaukala. Ešte staniera. Kiš.